Pekný a príjemný deň, posledný v tomto roku vám prajeme za turistický klub Inter HŠK Bratislava a za Istra Centrum. Vyšla Novovešťanov na Dedinskú kobylu, ktorý sa traduje už generácie. Všetci obyvatelia Dedinskej Novovešti a starousobníci pravidelne chodia na tú kobylu a určite to zistíte, tí, čo prídete hore, lebo je to taká menšia promenáda. Hore dole sa tí ľudia striedajú. No ja si pamätám ako malý chlapec, 5 rokov, na Silvestra sa všetci kamaráti z dediny a z uličky stretli a išlo sa hore na kobylu. Hore na kobyle bolo vidieť, ak je pekné počasie, je krásny výhľad, sú vidieť aj Alpy niekedy, Nezidevské jazero, čož z Devinskej nám niekedy bolo vzácne, že? Pri tej železnej opone, ale celkovo je to úžasný výhľad. Ja si pamätám, že sme potom chodili aj dole do Devína. Išli sme to isto cestou naspäť, lebo chlapi, čo väčšinou chodili a s deťmi, aby manželky odbremenili, tak by takú trasu si určili, že pôjdu do Devína k Srnčíkovi na rybízleak. Tak u Šemčíka sa dal rybízlák a sa stalo, že som aj sám prišiel domov a mama sa pýta, s bratom sme prišli, ja 6, brat 4, kde otec? U ja Srnčíka na rybízláku. My už nám už to nebavilo, tak sme išli popri drôtoch domov. Ako to, že ste usmiate? Ja som zadýchaný a vy sa smejete. A vy sa smejete. Ja zo zúfalstva. Sa teším, že som v prírode. Trošku od toho, ja neviem, jedenia, sedenia, pri televízor, že to vypadne. Pol roka budeme. Pol roka? Prvá túra alebo už bola? Boli sme pred dvoma dňami. A kde? Tu, na kobyle. A prečo chodíte sem na kobylu? Lebo je to blízko. Páči sa vám kobyla? Áno! Nazdar, Jozefe, čo si došiel kondičku naberať? Ja došiel ozdraviť a rozhodiť sa pre cestou. Ahoj. Čau. Kam sa chystáš? Do Austrálie. A čo tam? Bežať zo Sydney do Perthu. Bude to ťažké? Ó, veľa tepla. Ťažšie ako na Devinskej kobyle? Áno, lebo to sa robím z lásky. Ahoj. Prečo si pomáhaš paličkou? Lebo nestíham. Netrénoval si? A páči sa ti tu na kobyle? Áno. Je to veľmi pekne, krásne prostredie. Oraj, najkrajší v Bratislave. Dneska je prihlásené nejakých okolo 65 ľudí. Je to veľa, málo? Je to náraz oproti minulému roku a oproti predchádzajúcemu. Prvý ročník sme mali nejakých 30 ľudí, minulý rok nejakých 45. A teraz je to nejaké 65. Takže na budúci rok už budú nejaké časenky? Ja si myslím, že časenky netreba, takže... Určite nie. Hore je miesta dosť, aj pre 1000 ľudí, takže...
Zažili sme tu už všetko možné. Hmlu, vietor, dážď, sneh krásny. No, žiaľ, chýba nám trošku snežiť, ale v pohode. Úplne excelentné. Jeden rok si pamätám, boli krásne, až boli vidieť Alpy. Aj dnes sú vidieť krásne. Krásne, no, nádhera, nádherečka. A čo ste si donesli na posilnenie? Takú malú klobasečku, pravda. No.